Kupko a Maťko, Majka z Gurunu, Slimák, Maťo a Škriato Klinček, známe postavičky s večerníčkou, môžete stretnúť v Bojniciach na 5. ročníku rozprávkového festivalu. 5. ročník priniesol okrem nových pesničiek a príbehu aj nových hostí. Z Českej republiky pozvali hosti a sú to postavičky Pad a Mat a Majka z Grunu, ktorá priletí po 30 rokoch. Je to prírastok, ale si myslím, že zaujímajú oni veľmi. Okrem nich sa predstaví aj detko Večerníček či Traja chrobáci. Režijnej taktovky sa ujal Robert Mankovecký. Priznáva, že tvorba pre detského diváka je krásna, ale náročná. On je úprimný, keď to nezaujíma, tak sa rozpráva. Pozerá sa na zem okolo sedačiek, obdivuje architektúru divadla a priestoru, ale nezaujíma ho to, čo je na javisku. Dnešné predstavenie sa však páčilo deťom i dospelým. Najviac sa mi páčil Pad a Mat a bolo to pekné. Malo by to byť častejšie. Páčili sa mi aj všetky postavy, aj hudba. Bolo to najkrajšie obdobie asi. Aj tie príbehy, ako mali veľký význam pre deti. Vždy si niečo z toho mohli zobrať. Možno trošku sa líšia teraz od terajších večerníčkov, takže som rada, že niečo takéto vzniklo. Obľúbené postavičky s večerníčkou si deti v Bojniciach môžu vychutnať až do nedele. Rozprávkový festival sa potom presúva do Trnavy a do Bratislavy. Radoslav Zemančík, Slovenská televízia.